No akože za mňa to vyzerá fakt bombasticky. No ale skôr ako sa dostaneme k jedlu, chcel by som sa s vami podeliť o takú zaujímavú vec. Častokrát si objednávam výživové doplnky, konkrétne teda je to proteín a kreatín. Vždy dostanem nejaký darček pri objednávke. No častokrát sú to veci, o ktoré naozaj ako nemám záujem, hlavne ako vegán. Teda nejaké proteínové keksíky, vzorky stravátkových proteínov a podobne, tak väčšinou ma tieto darčeky moc nepotešia. Ale pri poslednej objednávke z obchodu, odkiaľ si najčastejšie objednávam, som dostal darček, ktorý ma naozaj potešil. Ale potešil ma až po mesiaci, pretože až po mesiaci som mu prišiel na chuť. A prišiel som mu na chuť hlavne pretože som sa postavil na váhu a tie čísla, ktoré som uvidel, sa mi vôbec nepáčili. Je to taká blbosť, ale celkom ma to začalo baviť. Samozrejme, držím to v rukách druhýkrát, odkedy som to vytiahol z krabice, ale je to celkom halus. Už mám za sebou nejakých 20 minút, susedia to zatiaľ tolerujú. Uvidíme, ako dlho mi bude trvať, kým zhodím všetky tie kilá, ktoré som nabral počas sviatkov. Zatiaľ iba takto jednoducho, nohy spolu a som rád, keď spravím 40-50 opakovaní. Mohol som si poskakať aj dlhšie, ale vyhnali ma pani upratovačky, ktoré nám upratujú spoločné priestory a už bude pomaly aj čas ísť sa naobedovať. Ale jedlo ešte leží v trúbe. To je brutálna vec toto. Obed ešte nie je dopečený, tak ešte nejakých 10 minútiek si môžem pocvičiť. Ale poviem vám, že na prvýkrát, keď skáčete nejakú polhodinku, aj teraz s prestávkami, ja tie nohy už cítim celkom. Ale samozrejme je to o zvyku. Dobre, v najlepšom treba prestať. Je to celkom vyvoniava. To bude asi ten náš obed. A už to chytá farbu. No, už sa celkom teším. Už je čas. Nemám chňapku. Bude to páliť asi, že? Keď to chytím takto k rukou iba. Ale veď poctivé ho nepálí. No, akože za mňa to vyzerá fakt bombasticky. Niekto by mohol namietať, že tu je málo bielkovín. A pravda je taká, že by ich tam mohlo byť viac, keby niekto nezjedol všetko tofu. Peter. Ja som Peter. Chcelo by to Robi. Strašne by som chcel Robi, ale naozaj ho nikde nie je dostať kúpiť. Tak jediný nápad mi napadá a to je odísť do chladiarní Chrieň a kúpiť si gastrobalenie. A po ceste ešte v Elektre mrazák, aby som to mal kde skladovať. To je môj sen. Mať mrazák plný Robi, plný zeleniny, plný možno, že aj tofu. Skrátka mať stále plný mrazák. No, poďme jesť. Neutekaj. Pravidlo 3 sekúnd. Dáme k tomu cviklu. Však to vyzerá úplne super. Keďže som varil ja, tak je tu binec, tak si nemám ani kde sadnúť. Tak dobrú chuť. Toto fakt ľúbim. Pečený cesnak. Ňom. Nejedzte zvieratka. Čo tvoje skakanie na švihadle? Čo myslíš? Trošku som to prehnal.